Aby ste chápali, musíte si odsedieť svoje vo väzenskej sekcii výceku. Ale Kristý, musíte sa držať bokom, aby ste boli v bezpečí. Mám celý väzenský blok sestier, ktoré by ma chceli zapichnúť. Potrebujem dohodu. Bratstvo chce odstrániť člena rady Williamsa. Tak čo povieš? Ťažko povedať, ale ďakujem za informáciu. Kedykoľvek, Marshall. Ochrana svedkov. Dnes o 19:00 na Wow.